Wagamama je miesto, kde mi veľmi chutí, pretože sa mi páči to, že si tam môžem vyskladať vlastný taký akože bowl s vecami, ktoré mi chutia. Je to vtipné, ja neviem, čo mám s tými mačkami, ale tie mačky ma prenasledujú všade, kam chodím. Dávam tip, ak budete v Londýne a chcete ísť na nejakú výhľadkovú väžu, tak určite choďte semka na Horizon 22. Je to zadarmo, musíte si to len zabukovať dopredu. Hore sa dokonca nachádza aj kaviarnička, myslím si, že to patrí k najkrajším výhľadom. No a je to o mnoho lacnejšie napríklad, ako ísť na Chartres, kde vstupné stojí okolo 30 libier. No a potom môžete poobdivovať veľkomesto, alebo si náhodou aj zahrať šípky, tak ako ja, no ale veľmi mi to nešlo. Na juhu Londýna sa nachádza veľmi krásne mestečko Kingston a pri ňom sa nachádza tiež Hampton Court Palace. Určite ho odporúčam navštíviť aj jeho záhrady, alebo či už samotný palác vnútri. Je nádherný, ako môžete vidieť, sú tam krásne expozície umenia. A tiež, ak budete v Londýne, tak určite musíte navštíviť toto miesto. Nachádza sa táto kaviareň oproti hotelu Ritz a robia takéto úžasné croissanty. Majiteľom je tento Joel Robuchon, neviem ako to vysloviť. Tuším, u neho dokonca sa učil aj Gordon Ramsay. Poviem vám, že tieto croissanty sú asi tá najlepšia vec, ktorú som v živote jedla, takže určite vrelo odporúčam. No a potárajte sa ulicami Londýna, pretože ja si myslím, že tu je stále čo vidieť a stále čo obdivovať. No a keď budete chcieť zájsť na nejaké fajné nákupy, mimo mesta treba ísť do Bicester Village, ale predtým môžete navštíviť Paddesdon Manor. Majiteľom tohto obrovského sídla je samotný Rothschild, ak vám to teda niečo hovorí. Samotná dedinka sa nesie v takom nemeckom štýle, ale je tam veľmi pekne. No a toto je už samotný Bicester Village, teda niečo na spôsob asi, myslím si, v živote som tam nebola, rakúskeho Pandorfu. Veľmi rada tam chodím, vyskúšali sme kávu, ale táto bola hnusná, táto značka Grip. Majú tam celkom dobre zľavy, ale viac menej mne sa proste páči tá atmosféra. Tým sa tam veľmi bezpečne, je tam veľa ochrankárov, sekuriťákov. A určite, ak máte čas, zájdite napríklad aj do Rochester, kde je tento zámok. Je to veľmi, myslím si, že príjemné malé mestečko. Nachádza sa tam aj katedrála, narazíte tam na kadejaké zaujímavé veci. Proste, a samozrejme, že na koho som tu zase nenarazila ja, no pozrite sa, čo mám s tými mačkami. No a toto sú také tie najkrajšie zákutia mestečka, kde žijem ja, kde rada sa chodím poprechádzať. Toto sú však asi také nejaké že bočné ako keby uličky, pretože samozrejme, že všade aj v Londýne narazíte na bordel a špinu, čo ma neskutočne sere. Ale to už proste platí ku veľkomestu. No a toto je takisto jedna moja obľúbená thajská reštika. No a tu utekám pred muchami, ktoré ma napadali. A potom sme sa vydali zase na farmu, kde boli lamy a alpaky a išli sme sa s nimi poprechádzať. A musím povedať, že sú to veľmi zaujímavé zvieratá. Také nemé tváre by som povedala, ale žijú si myslím, vo veľmi krásnom prostredí. A takto ukončujem deň.